si mal po bavoráku, ty kokot. Hej, však to sa v aute ty kokot zadusíš. Hej, dobrá jeba, čo? Ty kokot, rány chuku to dal. Napoď to tu stavilo. Hej. To bolo nič. To bolo slabé. Ja som vôbec nečakal, že mi tak vyletí ten prvý. To bolo slabé. Ale dá tu pecku riadnu, čo? A teple. Hej, čo tam je, no majú.